5. júl. Sviatok svätých Cyrila a Metoda. Deň, ktorý pripomína spoločné korene Slovanov na území Veľkej Moravy. A práve v tento deň sa v kúpeľnom mestečku Trenčianske Teplice stretli Moravania a Slováci pri hudbe, speve a dobrom víne. Nachádzame sa teda v Trenčianskych Tepliciach, kde sa uskutočňuje už 11. ročník série koncertov pod názvom Moravská hudobná túr. Je to zamerané najmä teda na prezentáciu moravskej kultúry po Slovensku, po tých slovenských mestách, po slovenských dedinách, aby sme tak dostali tú moravskú kultúru trošku bližšie k ľuďom. Dnešný dátum je, tak ako každý rok, Sviatok svätého Cyrila a Metoda, 5.7. a ten odkaz vierozvescov Veľkej Moravy je veľmi, veľmi hodnotný. Nie len teda pre moravskú národnostnú menšinu, ale celkovo pre celoeurópsky štát, pretože aj pápež ich vyhlásil sa spolupatronom Európy. Odkaz vierozvescov sa v Trenčianskych Tepliciach nespomína len slovami, ale predovšetkým hudbou. Anička, rušička, nekašli, aby na otreba nenašli. Anička, rušička, nekašli, aby na otreba nenašli. Ja ťa chytím, polúbim aj posískam, a predom si preveselo zavískam na celú dedinu, ja tu mám šikovnú devčinu. Já doufám, že šíříme alespoň trošičku tu kulturu těmi písničkami, ale protože ten folklor nás zbližuje, vždycky zbližoval lidi i s různými názory, že jo, každý měl nějakou jinou myšlenku nebo nějakou jinou představu o světě, ale jakmile zazní prostě krásné písničky a tak hned člověk to cítí, hned se cítí takovej prostě jakoby vnitřně uspokojenější. Jako kdybych dostal fatální odpověď, teď anebo nikdy, tak se přiznám, že prostě ta cymbálka, jo, protože ta komorní muzika, ona mě to hladí, to je takový, to je někde povýšený, protože můj taťka byl ze Staré Břeclavy, takže pořád jako ty lidovky, to tam bylo. Ještě si já pohár vínka vypijem, potom sa já o svou milu povíjem, potom půjdem na pána, co s náma zle nakládá. A já pijem len z plného pohára, potom
pohára. A já pijem len z plného pohára. Vodeničku. Že hudba naozaj nepozná hranice, potvrdzuje aj samotné mesto. Trenčianske Teplice totiž Moravu nemajú ďaleko. Doslova. Všetci sme sa narodili ešte do obdobia Československa, takže je nám to veľmi blízke. A hneď keď prišla možnosť dať toto dokopy a začať túto spoluprácu, tak som sa jej chopila. Dnes je to jedno z najúspešnejších podujatí, ľudia sa na neho tešia, sledujú ten termín. Je tu mnoho manželstiev, ktoré sú také poprepájané. Aj ja sama mám polovicu rodiny v Brne, druhú polovicu v Ostrave. Trenčianske Teplice sú naozaj za rohom, ako sa hovorí. Volil sa jednom jako u životu svom. Garabušu, usoká kulom. Sve ona meni dobro što ja znam. Srdce moje lažem sebi, koľka sám. Přátelé, zdravím vás, tak samozřejmě tento kraj já mám hodně oblíbený. Dokonce jsem tady byl dvakrát v Lázňách, tady hotel Panorama, myslím, je tam vzadu. No, pamatujete? No, je tam pořád, ne snad. Nespadl od té doby. A hlavně Lázně, svátek, krásný život, pěkně naoblejkaná. Teď vy máte nádhernou halenku. Medzi hostiami nechýbal ani moderátor, humorista a spevák Franta Uher. Človek, ktorý má, ako sám hovorí, k slovenskej krajine veľmi blízko. Jelikož bývám v Lanžete, což je ten taký bod, odkud mám stejně na Moravu a do Čech, jak na Slovensko, a sú poloviční Slovák, takže mám aj ke slovenskej krajině hodně blízko a to mě v té době, když kluci dali dohromady jako Morava krásná zem, no ne, že úplně překvapilo, ale z jakou razáncu do toho vstoupili, že to děláme opravdu, já už jsem s ním ale po 10., možná i víc, po celém Slovensku. Ta spolupráce nebo to spolužití vlastně nerozdělili žádný politici opravdu a muzikanti z Čech hrávají, nebo z Moravy hrávají ve slovenských kapelách a zase naopak. Takže já to vnímám jako veliké pozitivum a doufám, že se to bude enom zvyšovat a zdokonalovat. Slováci, to je vlastně moja rodina opravdu. Břeclavská kasárňa malovaná, malují chlapci ze šablama, chlapci ze šablama, děvčata slzama, Břeclavská kasárňa malovaná. No a aby tradícia žila ďalej, potrebuje predovšetkým mladých ľudí. Jedným z nich je aj Samuel Hajný z folklórneho súboru Dubravček. Náš súbor sa skladá z detí od 3 rokov až po dospelých ľudí do 20 až 25 rokov. Sa vydávala
učila naozaj. Pred kostolom sa dávala, rada by sa vydávala, či ozaj, naozaj. Keď sa ty chceš vydávať, ti obšúvaj, musíš predsa odrobiť ty naozaj. Keď sa ty chceš vydávať, ty musíš predsa odrobiť ty, či ozaj, naozaj. Ako bych to urobila, obšúvaj, keď som sa to neučila naozaj. Ako bych to urobila, keď som sa to neučila, či ozaj, naozaj. Špecializujeme sa na konkrétnu oblasť. Naše tance sú zložené z tancov z rôznych oblastí, ako napríklad tance z oblasti Kubra, taktiež Kostolec a Trenčín. Máme aj tance sú napríklad Východ alebo Myjava a podobne. Najprv je to kolektív, úžasný kolektív, ktorý tvoríme ako folklórny súbor, tzv. Folklórna rodina. Je to moja srdcovka, robím to od 4 rokov a veľmi ma to baví. A ľuďom, ktorí sa rozhodujú, či by do toho išli, by som odporúčil, aby to skúsili, lebo naozaj to vie človeka chytiť a je to veľká zábava. Z Komárovíc zvedie cesta až k Vysokej. Postretol som na nej dievča moderote. Postojíže, pekná si, aj Bože. Aj by som ťa doprevadil k mamke tvojej. Cymbál, dychovka, detský tanec aj pieseň o víne. V trenčianskych Tepliciach dnes znela Morava. A hoci od Veľkomoravskej ríše delí dnešok už viac než 1500 rokov, odkaz Cyrila a Metoda, spoločné korene, spoločný jazyk, spoločná kultúra tu žije ďalej. Nie v učebniciach, ale v piesni, ktorú si dnes večer zaspievali Slováci aj Moravania spolu. Excellency.